Je tu ďalší diel série Rondoko Quiz. Mám 5 životov, 10 nápoved, iba výmena, žiadne platné ovplyvnenie. Pamäťová karta, 5 MB. Nikto nie je dokonalý. Kto tu uvádza? Vladimír Čech, Peter Košin, Štefan Bučko. Vymeníme. Budova Pentagon, ministerstva obrany. Dvadsaťpäť, koľko poletí? 28, 39, 49, 51, 55, 56, 64, 66 plus 9, 75, to je 3. Kanárske, španielčina. Sonia Milková, reprezentantka v behu na lyžiach. Vymeníme otázku. V samote u lesa. Ižisová, Klasta, Burina, Zdenek, Svierak. Ešte 5. Takže bude to trojuholník a poradie. Fialovom zelené. Takže by to mal byť tento F-ko. Fialovom zelené. Takže 3 plus 2 je 5 plus 1 je 6 plus 2 je 8. Doby. Večne zamrznutá pôda. 5 x 6 je 30, 5 x 2 je 10.